Takže sme tu s Lacom Koršom. S Lacom Koršom sme boli nedávno na tréningu, pozrieť sa, ako trénuje. Boli sme zhodnotiť formu, ktorú vlastne má 2 týždne pred majstrovstvami Slovenska v kulturistike a v klasickej kulturistike. Chcel som sa opýtať, jak vlastne prebiehala tá príprava od jesene až v podstate do jary, kvôli tomu, že viem, že v jeseni, keď sme boli zatiaľ, takže si bol zranený. Približ nám, čo si vlastne robil. Ako vlastne vyzeral ten tvoj tréning? Robil, takže... Osobný život, samozrejme. Začalo to vlastne objem, hej. Objem bol taký, tréning taký hociaký. Čiže trénoval si raz do týždňa, tak jak Hlinka? Nie, bolo to 2-krát asi. No, tak to môže byť. Hlavne nohy som akože pomenej cvičil, lebo ma bolelo to koleno, takže to bolo len také... Bodaj by bolo. Čo, zaujímalo by ma, urobil si nejaké hmotnostné maximum, čo sa týka hmotnosti? Akože váha? Telesná hmotnosť? Ani nie, asi 90 kg som mal naviac. 90 kg. Ale to bolo nejaký mesiac, 2 po súťaži, potom to hneď išlo dole. Potom už mi tak nechutilo jesť, hej, už som trošku upravoval stravu. No a vlastne už november, december už to bolo také, že už som aj zaradoval takú dietnú stravu hlavne. Mäso, hej, toto je základ. A už som potom aj sacharidy si dával pozor na nich. No a aj tréning už bol taký prispôsobený trošku. Vlastne. No a samozrejme Vianoce, Silvester, tam sa jedlo, hej. Ale tie ostatné dni to bolo už také tiež dietné trošku. No a vlastne po prvom reprezentačnom zraze, ak sme boli vtedy. To bolo, myslím, že začiatkom januára. Začiatkom nejak 5. tak nejak. No a hneď od pondelka vlastne, to bolo 7. asi som začal už takú dietu. Počúvaj, keď sme sa rozprávali v jeseni, ty si nespomínal to, že by si chcel súťažiť medzi tými klasikmi. Kedy vlastne prišlo to rozhodnutie? Áno, idem si to skúsiť medzi klasikmi, áno, idem to vyskúšať medzi mužmi. Ja som mal taký dojem, že ty si plánoval nejakú pauzu, rok, 2, a potom by si sa ukázal na tom súťažnom pódiu. Čo rozhodol? Chcel som dať pauzu a neviem, možno aj to rozhodlo, že zatiaľ by som sa mal chytať aj medzi klasikmi. Som išiel skúšať, no teraz skúšam ešte len. Áno. A to vlastne hneď po junioroch, po majstrovstvách Slovenska. Hneď som už tak rozmýšľal nad tým, že čo so mnou ďalej. Hej. Teraz buď pauza 2 roky, 2-3 roky a potom niečo, alebo hneď do klasikov. Hej. Vyskúšať si, otestovať sa na čo mám. No a som sa aj vlastne s Andrejom som sa rozprával s Hlinkom a hovoril, že podľa jeho názoru, že o 2-3 roky by som nemal nejakú extra hmotu pribrať, lebo za tie 2-3 roky sa nedá veľa zrobiť hmoty a ja potrebujem tých 10 kg minimálne pribrať medzi mužmi, ako niečo dosiahol v normálnej tej kulturistike. Takže som mu hovoril, že skúsim to už teraz, na ten rok. Uvidíme, čo z toho bude, keď to bude dobre, že bude úspech alebo niečo také, že budem tam, nie že dobrý, ale aspoň aby som vyzeral schopne. Že by si nebol posledný. Že by som nebol posledný, tak. Tak, toto je rozhodujúce, nebyť posledný a už potom aký výsledok bude, nie je podstatné, rozhodujúca je forma. Jasne. A vlastne toto rozhodlo, hej. Že hmoty mám tak akurát na klasikov, takže priberať mi netreba nič zatiaľ. Tvrdosť. Pracujem na tej tvrdosti, na kvalite. To je asi rozhodujúca, lebo keď sme boli na svete, tam myslím, že tvoju kategóriu vyhral ten Talian Jakabuči. Takže on bol taký extrémne tvrdý ako žiletka. No jeho som sledoval, akože aj toho Čecha tiež. Prager, on tiež bol šalený. Takže ich dvoch som mal v notebooku, fotky a som sa podľa nich vlastne motivoval. A skadiaľ si stiahoval fotky, povedz mi? Teba. Som si to dal na pozadie a teraz stále si to pripomínam. Rudovi som slúbil, že mu pošlem fotky, že si ho pripomenul. Fakt si fotky mal veľmi dobre, mal dobrú formu. No. Počuj, povedz mi, kto ti vlastne financuje tú prípravu? Alebo ako si ju vlastne financuješ? Prípravu? Tak prípravu, akože rodičia, alebo ja som študent. Rodičia, to je otec a mama. Otec bol s tebou na fotografovaní, myslím? Vtedy, bol som. Výborné. Otec hlavne otec on hovorí, že niekedy už musí ťahať aj dlhšie v robote, aby ma mohol vlastne sponzorovať. Ty si študent, myslím, že? Študent som, hej.
No a popri tom len v posilke, hej, ale tam akože to je niečo na proteíny a tak, ale niečo dostávam, hej, akože od reprezentácie vlastne mi dali proteíny a Let's Go tiež samozrejme. No, akože je to super, hej. Som rád, lebo keď som bol junior, tak nebolo na mňa nebolo to až také, jak teraz, hej. Teraz si nedostával nič, alebo dostával si ale málo. No málo, hej. Teraz je to lepšie, lebo predsa na mužov sa väčšia pozornosť zameriava, takže je to dosť dobré, ako tie proteíny určite mi pomohli, jasné, lebo podľa mňa dosť nám dali, hej. Stále sa dá aj viac, ale určite je to dosť podľa mňa. No a samozrejme rodičia to hlavne mäso a také z týchto doplnkov len vitamíny a také, čo keď niekedy potrebujem si odbehnúť, hneď kúpiť niečo alebo tak. No a nič viac. To je všetko. Sponzor Power Factory. No, Power Factory akože mňa osobne ako nesponzorujú, ale... Ale možno sa to zmení po majstrovstvách Slovenska alebo majstrovstvách Európy, keď bude dobrý výsledok. Keď bude dobrý výsledok. Akože klubu pomáhajú, takže ja patrím do klubu, takže a reprezentujem, hej. A vlastne pán Hlinka, on vlastne svojich reprezentantov, ktorí idú vonku niekde na súťaž, alebo chcú ísť niekde vonku, alebo majú super úspechy už nejaké, tak niečo sa dá, hej, tak na prípravu, aby sa nepovedalo. No a je to, akože každý si to cení, hej, lebo nikomu sa nič nedá, hej. Zadarmo. Ako príde niekto cvičiť do posilovne a každý by chcel neviem čo, hej. Najprv ukážu úspech a potom sa niečo dá. Takže každý si to cení potom, hej, keď aspoň niečo sa dá. Dobre, super. Takže Laco, ja ti držím proste, nech všetko dobre dopadne. Hlavne, aby si sa nezranil, aby tá forma bola fakt taká, ako si si vlastne predstavoval. A aby po úspešnom vystúpení na majstrovstvách Slovenska v Poprade si bol rovnako úspešný na majstrovstvách Európy. Takže držím proste. Dúfam, že sa nominujú.